Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Na jednej strane rekordné zdražovanie, dramaticko z ktorého dopĺňa reálne menej kúpnej síly, na druhej nekončiaci maratón lekársko-vládnych rokovaní, kde má ku kompromisu chýbať smiešných 40 miliónov. Slovensko týchto hodín. Máte dohody na zdieľi smiešných 40 miliónov. To bol Peter Vysolajský z lekárskych odborov. Smiešnosť 40 miliónov kontextuje vyše 7 miliárd, s ktorými počíta pre zdravotníctvo budúcoročný štátny rozpočet, ktorému však stále chýba odobrenie parlamentu. Ak sa tlak nespokojných lekárov pretavil do vyše 2000 výpovedí, minister financií Igor Matovič tvrdí, že viac peňazí pre nich mu možnosti štátnej kasy nedovolujú. Chcú 44-59% navyše. My to jednoducho nevieme dať a ani to nedáme. Verdikt však má priniesť až streda. Kým sa tak stane, pozrieme sa aj na rekordné zdražovanie, ktoré zažívame, a na jeho vyhliadky s analytičkou Evou Sadovskou. Potraviny sú medziročne drahšie až o 26,1%, čo je teda obrovský medziročný nárast. Je útorok, 22. november, počúvate podcast Aktuality na hlas. Dnes s Adamom Olešom a Jaroslavom Barborákom. Chcete nové SUV ešte dnes? Príďte si poň do Fordu. Populárny model Ford Kuga, s ktorým zdoláte hory aj mesto, je pre vás dostupný ihneď, a to ako diesel, benzín aj hybrid. K tomu možnosť predĺženej záruky a gratis servisu na 5 rokov alebo až do 120 000 km. Ak podnikáte, vozidlo si výhodne prenajmite a všetky starosti nechajte na nás. Pre viac informácií a okamžite dostupné vozidlá navštívte Ford.sk. Energie, potraviny, pohonné látky, životné náklady. Čo ich dnes spája? Bez dlhého otálenia bude odpoveď jednoznačná: zdražovanie. A v dnešnom špecifickom popandemicko-vojnovom čase aj s prívlastkom výrazné a miestami aj bezprecedentné, či aspoň doteraz nepredstaviteľné. Ak sme ešte pred časom napríklad drožky kupovali za 6 centov, teraz stoja aj 13. A takto by sme mohli pokračovať. Okoľko nám vzrástli náklady a aké sú predpoklady toho, že by sa zdražovanie zastavilo a ceny začali klesať? Téma pre analytičku Wooden Company Evu Sadovskú. Vítajte. Pekný deň prajem, ďakujem za pozvanie. Pani Sadovská, to, že všetko nám okolo dražie, to vieme a zažívame všetci. Máme vás tu ako analytičku, čiže človeka aj čísel. Vy to viete presne zmerať, čo tento cenový nárast predstavuje v percentách. Ak sa rozprávam 22. novembra 2022, 22.11.22, okoľko drahšie potraviny nakupujeme v porovnaní s tými pred rokom? Tak úplne tie najaktuálnejšie dáta, ktoré máme k dispozícii, sú za október, sú to ale pomerne teda čerstvé štatistiky. No a môžeme povedať, že potraviny sú medziročne drahšie až o 26,1%, čo je teda obrovský medziročný nárast. Keby sme to chceli tak možno ľuďom zjednodušiť a predstaviť, tak vlani, keď sme urobili nákup potravín za 100 eur, tak teraz nás ten istý nákup potravín, bez toho, aby tie potraviny boli kvalitnejšie alebo aby sa niečo zmenilo, vyjde na 126 eur, prípadne viac. Čiže je to veľmi citeľný, veľmi viditeľný nárast. Už toto si naozaj asi každý všimol. Jasné. A keď si tak nazval do toho nákupného koša a možno sa pozrel na jednotlivé položky v ňom, vieme aj toto povedať, o koľko čo vzrastlo. Spomínal som tie rožky zo 6 na 13 centov. Vieme, to je vyše 100% nárast. Vieme určite aj toto popísať. Najviac zdraželi oleje a tuky, tam ten medziročný nárast je o vyše 50%. No a potom máme veľmi veľa položiek alebo takých skupín potravín, ktoré zdražili o 25 až 30%. A v podstate tam sú mäsové výrobky, mliečne výrobky, takisto tam je chlieb a pečivo. Čiže v podstate všetko to, čo máme bežne v tých nákupných košíkoch. Ale takisto zdražili napríklad aj sladkosti o takmer 20%. No a potom určite išla hore s cenami aj zelenina, ovocie, morské výrobky alebo teda ryby. Toto všetko nám išlo hore. Hej, toto stále spomíname v tom porovnaní s rokom 2021, aspoň s októbrom. Keby sme to ale zachytili možno teraz v čase dynamický vývoj, vieme to porovnať so septembrom a augustom, akým spôsobom tá dynamika toho rastu? Presne tak, aj tá dynamika z mesiaca na mesiac je veľmi výrazná, pretože voľakedy, po minulé roky sme boli zvyknutí, že z mesiaca na mesiac nám mohli tie potraviny aj zdražovať, ale bolo to možno o niekoľko desatín percenta. Dnes, alebo teda v tomto roku, máme z mesiaca na mesiac to zdražovanie o 1, o 2, dokonca aj o 3%.
to, čo vlastne pociťujeme niekedy teraz, z mesiaca na mesiac, sme napríklad po minulé roky pociťovali na tej medziročnej báze, že sme sa napríklad rozprávali, že potraviny nám medziročne zdrážili o 3%, dnes to už máme často aj z mesiaca na mesiac. Čiže je to naozaj veľmi veľká dynamika a cítime ju. A dokonca aj presne také tie pocity ľudí z nákupov v obchodoch, že boli zvyknutí, že napríklad pred rokom alebo pred niekoľkými mesiacmi stál nejaký obľúbený výrobok, napríklad 2,60 eur. Teraz odrazu prídu do obchodu a zistia, že už stojí minimálne 4 eurá. Čiže my ako keby tú fázu, že 3 celá niečo sme dokonca preskočili. A podľa mňa toto ľudia naozaj veľmi vnímajú. A keď hovoríte konkrétne 2,60, máte na mysli niečo konkrétne? V tomto prípade ani nie, je to len taký skôr ilustračný príklad. Ale napríklad, keby sme si zobrali teraz sa chystať takéto obdobie, prichádza pečenia pred Vianocami. A nedávno som teda aj robila také porovnanie takých typických ingrediencií na pečenie. A som bola prekvapená, že naozaj také tie ako rastlinné maslo, rastlinný olej alebo kryštálový cukor, toto išlo s cenou hore o vyše 70%. Čiže pred rokom, keď nejaká gazdinka teda kupovala kryštálový cukor kilo za 75 centov, povedzme, tak teraz zaplatí napríklad v priemere euro 30. A takto naozaj tie položky nám v podstate všetky rastú. Keď som sa aj pozerala naozaj na také tie typické potraviny, ktoré súvisia nielen s vianočným pečením, ale teda zväčša s vianočným pečením, tak naozaj veľké množstvo z nich malo nárast cien o 60%, 40%, 50%. A nenašla som v podstate žiadnu, ktorá by medziročne zlacnila. Možno mak bol taký, že zdražalo 1%, jablka o 6%, ale inak sme sa bavili o zdražovaní na úrovni 10%. Čiže ak budeme chcieť mať Vianoce aj sladké, budeme musieť poriadne siahnuť do vreciek. Siahneme určite. Určite si priplatíme desiatky percent, či už pôjde o vianočný nákup potravín, alebo ako som spomínala, týchto ingrediencií. Hej, potraviny to je len jedna časť tých rastúcich nákladov pre domácnosti. Tými ďalšími sme spomínali energie, pohonné látky. Ako to vyzerá s nimi? Ešte keby som mala ukázať, tak na potraviny míňame z našich rodinných rozpočtov v podstate nejakých 20%, čiže pätinu. Je to dosť. Čo sa týka nákladov na bývanie, to je najnákladnejšia položka, na tú míňame v podstate až štvrtinu z nášho rozpočtu, rodinného rozpočtu, no a na energie odchádza nejakých 9-10%. Zároveň Slovensko je špecifické tým, že ten podiel z našich rodinných rozpočtov, ktorý míňame na energie, je najvyšší v rámci celej Európskej únie. Čiže aj tá citlivosť Slovákov na vyššie ceny energií je opodstatnená a teda existuje a samozrejme aj tie obavy, čo bude teda budúci rok. No a v tomto roku sme si za energie už priplácali, aj si teda za ne priplácame, je to približne 19%, čo teda nie je málo. A v tomto náraste ešte nie je zahrnutý ten vývoj cien energií na svetových trhoch, ktorého sme boli svedkami v tomto roku. U nás by to malo byť zahrnuté až od budúceho roka. Takže uvidíme, už teraz vlastne prichádzajú také prvé správy aj zo strany teda politikov, že ako by sa to mohlo vyvíjať v budúcom roku. Musíme si ešte počkať. Nevieme úplne, aké budú ceny energií. Visí nad tým teda otáznik, čo sa týka domácnosti. Nevieme to ešte úplne presne, ale určite to ovplyvní opäť teda aj chod domácnosti. Hej, to sú také neisté správy, lebo zatiaľ sú tie premenné stále premennými a na ďalšej strane máme tam stále existujúci vojnový konflikt na Ukrajine medzi Ruskom a Ukrajinou, čo sú zdroje tých energetických surovín, z ktorých my teda fungujeme ako spoločnosť. Chcem sa spýtať, ste spomínali to porovnanie možno aj so zahraničím, že teda v rámci toho máme najvyššie položky, či už na bývanie, na energie. Napríklad som si všimol, Eurostat vydal, že Francúzi podstatne menej riešia rast potravín, lebo tie ich príjmy sú podstatne vyššie a to percentuálne zhodnotenie toho, koľko dávajú na potraviny, je zanedbateľné. Je to tak, tá citlivosť na tie vyššie ceny rastie určite v súvislosti s tým, že koľko na ne míňame. Keďže my míňame veľa na potraviny, veľa na bývanie a práve toto sú tie položky, ktoré nám aj ťahajú tú infláciu smerom nahor. Na druhej strane treba povedať, že podľa Eurostatu tá naša teraz celková inflácia je na úrovni 14,5%. Štatistický úrad ju odmeral na úrovni 14,9%. Tam tá metodika sa mierne líši práve kvôli tej položke bývania, ale stále teda sa bavíme o inflácii, celkovej inflácii na Slovensku, ktorá je teda niekde pod 15%.
V rámci krajín V4, čiže v porovnaní s našimi susedmi Maďarskom, Českom a Polskom, máme ale najnižšiu infláciu. Tieto tri krajiny majú ešte vyššiu infláciu a Maďari dokonca majú takmer 22% celkovú infláciu v krajine. Na druhej strane ten priemer Európskej únie, eurozóny je nižší, je niekde na úrovni 11-12%. A potom sú presne tieto krajiny ako Francúzsko, Španielsko, kde tá inflácia je teda podstatne nižšia, ale stále je vysoká. Ako môžeme teraz naozaj momentálne zabudnúť na nejaké tie inflačné ciele, ktoré tu boli po minulé roky, že drží sa inflácia v eurozóne alebo v Európskej únii na úrovni niekde okolo 2%, tak to tu nemáme. Ani nebudeme mať zrejme ešte nejaký čas. Hey, no a tá taká logická otázka z toho, čo vyplýva, že dokedy to takto bude. Viete na základe toho, čo máte pred sebou, na základe dát, prognozovať, ako to pôjde ďalej, alebo tých premenných naozaj strašne moc. Naozaj to bude závisieť od toho, ako sa budú vyvíjať ceny energií, pretože teraz sme to práve zistili, že tie energie sú potrebné všade. Sú nákladovou položkou v našich domácnostiach, ale bez energie nefunguje priemysel, nefunguje v podstate akýkoľvek biznis, nefunguje nič. Energie vstupujú do všetkých výrobných procesov, do každého prostredia, v ktorom sa nachádzame. Takže uvidíme, ako sa bude vyvíjať trh s energiami, aké dopady to bude mať konkrétne na Slovensko, na slovenské firmy, domácnosti. A myslím si, že od toho bude závisieť aj veľa, ako sa bude vyvíjať vlastne ten budúci rok. Čiže tie ste v očakávaní, hej, v napätí si dá, že ako sa to bude vyvíjať? Áno, tie scenáre, aj tie inflačné scenáre, že ako by sa to mohlo budúci rok vyvíjať, sú veľmi rozdielne. A práve taká tá premena, nad ktorou visí ten otáznik, sú tie ceny energií. Pretože od nich sú závislé aj tie ceny potravín, ale v podstate všetkých komodít a všetkého, čo sa bude diať. Hovoríme o tom, akým spôsobom rastú náklady pre domácnosti. Ale máte podchytené aj to, akým spôsobom sa možno zvyšujú alebo nezvyšujú príjmy domácnosti? Či ide z toho istého balíka peňazí, to od peňazí, ktoré ľudia dostávajú, majú rodinný rozpočet, menia sa tie rozpočty, majú viac peňazí v peňaženkách ľudia? No momentálne v tomto roku je situácia taká, že platy Slovákov reálne klesajú, že tá inflácia, naozaj to tempo inflácie je veľmi vysoké. A napriek tomu, že tu máme celkom slušný nominálny rast platov, tomu tempu inflácie nepostačuje. Čiže keď som sa pozerala, ako sa vyvíjali platy v prvom pol roku tohto roka, tak tam bol reálny pokles o 3%. Ale podotýkam, pri takto vysokej inflácii je ešte ten reálny pokles ešte povedzme, že taký normálny. Lebo naozaj akože nie je šanca, aby firmy dokázali držať tempo s takto vysokou infláciou a až takto masívne zvyšovať platy. Čiže z tohto pohľadu Slovensko chudobne? Z tohto pohľadu áno. Keby som to zase takou zjednodušenou vetou mala opísať, tak áno, v tomto roku si z našich platov, ktoré momentálne zarábame, môžeme dovoliť menej tovarov a služieb ako pred rokom. O koľko? O tie práve 3%, ale na druhej strane pri tržbách sme naozaj až do konca leta cítili v maloobchode, že tie tržby obchodníkov rástli. A rástli nie kvôli tomu, že teda ľudia si už kupovali drahšie tovary a služby, pretože to tam do tých prepočtovaní nie je zahrnuté, ale ako keby kupovali väčšie množstva, napriek tomu, že boli drahšie tieto výrobky. A bolo to spôsobené tým tzv. Efektom odloženej spotreby, že Slováci mali relatívne veľké množstva peňazí nahromadené na účtoch, povedzme v bankách, práve kvôli tomu, že počas pandémie nemali kde míňať. Služby boli zavreté, obchody boli zatvorené, online nenahradil všetko toto, čo ľudia normálne potrebujú v tom kontaktnom svete, takže ľudia naozaj od januára, keď už to bolo také postupne všetko pouvoľňované, míňali viac ako pred rokom, napriek tým vyšším cenám. Hej, už ste naznačili tému Vianoc, ktoré sú pred nami a s tým, teda, že ak majú byť sladšie, budú podstatne drahšie. V tých košoch, ktoré skúmate v úvodzovkách, sú aj položky napríklad na toho Ježiška, ktorý sa o nás stará? Čo sa týka vianočných darčekov, tak aj za tie si priplatíme. Medzi také typické možno vianočné darčeky, ktoré som vybrala, tak drogéria stále funguje, tak tamto zdraženie je približne o 17%, rovnako aj keď teda kúpime nejaké potreby domácim miláčikom, lebo tak zvyknú aj takto ľudia obdarovávať, tak tam je tiež také zdraženie o 17%. No a potom šperky sú drahšie približne o 15,5%, priplácame si približne 6-7% za telefóny, topánky, oblečenie, ale napríklad aj bicykel, kávovary. No a také najmenej výrazné zdraženie je zatiaľ cítiť v prípade počítačov. Tam je to naozaj iba o 10%, čiže tie ceny sú porovnateľné ako v lani. A takisto napríklad aj športové vybavenie, tam je ten nárast cien iba minimálny, v podstate iba o 0,5%.
Hej. Keď hovoríme o zdražovaní, tak tá korelácia alebo vzťah zdražovanie a kvalita, udržanie kvality, predsa len všetci odborníci hovoria, že je iné stravovať sa kvalitne a stravovať sa len teda, aby sme sa zasytili. Dotýka sa toto aktuálne zdražovanie toho návykov ľudí, akým spôsobom sa stravujú, či si kupujú kvalitné veci, alebo upúšťajú od toho, aby sa stravovali kvalitne? Má zdražovanie dopad na kvalitu stravovania Slovákov? Tak je pravda, že už máme medzi slovenskými domácnosťami také, ktoré si už naozaj niekoľko mesiacov tie opasky zrejme uťahujú. Nech sa na to pozrieme akýmkoľvek spôsobom. V podstate vždy, keď príde akákoľvek kríza alebo takéto zvyšovanie cien dramatické alebo niečo sa udeje, tak tými najohrozenejšími domácnosťami sú také, kde sú v podstate nízke príjmy, čiže tieto nízkopríjmové domácnosti, kde domácnosti jedného rodiča s deťmi, domácnosti nezamestnaných, domácnosti, kde majú zdravotne znevýhodnených členov, domácnosti seniorov, hlavne keď je to osamelý senior alebo teda sám žijúci v domácnosti, tak tieto domácnosti už zrejme niekoľko mesiacov naozaj musia voliť lacnejšie alternatívy pred tými drahšími prémiovými značkami a často teda aj možno menej kvalitné na úkor tej kvality. Jednoducho asi viacej aj vyhľadávajú rôzne akcie a podobne, aby vôbec tých svojich rodinných rozpočtov nejak vyžili a vyšli. Takže áno, tento trend môže prísť, že ľudia jednoducho budú upúšťať od tých kvalitnejších značiek a prechádzať na tie lacnejšie. Na druhej strane tí ľudia, ktorí na to majú, ktorí naozaj ešte majú tie finančné rezervy a aj tá kvalita je súčasťou toho ich životného štýlu a chcú si ju nejakým spôsobom podržať, tak asi v tom budú pretrvávať aj teda napriek tým vyšším cenám. Toľko teda zdražovanie a analytička Eva Sadovská z Wooden Company. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré. Ďakujem aj ja. Pekný deň prajem. Finálna dohoda lekárskych odborárov a vlády nenastala ani počas dnešného dňa. Šéf lekárskeho odborového združenia Peter Vysolajský dnes na tlačovej konferencii informoval, že lekárom by mala byť do zajtra predložená nová ponuka od vlády. Od dohody by mal lekárske odbory a vládu deliť podľa Vysolajského 40 miliónov eur. Prebehlo ďalšie kolo rokovaní na ministerstve zdravotníctva. Hlavnou témou bola reforma vzdelávania mladých lekárov, čo žiadame vyše 2 roky, aby sa začalo konečne riešiť. Je prekvapivé, že 2 roky sa to nedarí a keď lekári dajú výpovede, tak zrazu to ide. A máme množstvo prísľubov. Dúfam, že sa nám to podarí dotiahnuť naozaj do reality, pretože veľa lekárov aj sestier pacientov to nás skladá nádej, že naozaj posunieme slovenské zdravotníctvo k lepšiemu a my preto všetko robíme. To znenie bolo prebrané najprv s ministerstvom zdravotníctva, s ľuďmi z ministerstva zdravotníctva, potom sa pripojil pán premiér, kde sme sa bavili o nejakom celkovom výsledku, tom, že do zajtra by nám mali byť predložené tie nejaké prísľuby, takže budeme čakať, v tých rokovaniach ďalej pokračujeme, takže neviem vám povedať nejaký výsledok. Čo sa týka financií, Igor Matovič tvrdí, že koeficient neakceptuje, nechce vám pustiť tieto peniaze. Čiže vy príjmete tú ponuku, tú predchádzajúcu, alebo tú poslednú? Ja by som to neuzatváral ako konečná ponuka vlády. Robím všetko preto, aby sme sa stretli vo všetkých požiadavkách na nejakom kompromise. To, čo nás delí pri mzdách v kompromise, je nejakých 40 miliónov eur, čo je v rozpočte zdravotníctva naozaj zanedbateľná čiastka a ukazovali sme x veci, kde sa dá ušetriť zdravotníctve, platíme viacej za CT-čka, za MR-ka, za laboratória, ako napríklad Česká republika. Toto je práca ministerstva zdravotníctva, aby tie peniaze ustrážila a nemusíme mať viacej na tieto biznisové veci zdravotníctve, môžeme mať potom pridať zdravotníkom. Toto bola naša ponuka. Hovorím o tej dohody, nás delí smiešných 40 miliónov. Zajtra máme dostať tú ponuku, a my sme tu ochotní prísť každý deň, aby sme dospeli k dohode. My opakujeme, že bez 2100 lekárov, akokoľvek bude niekto tvrdiť opak, bez 2100 lekárov nemusíte fungovať. My chceme spraviť všetko preto, aby 2100 lekárov sa vrátilo do nemocnice. My robíme všetko preto, aby sme sa dohodli. Nikto, kto rokuje, nezabúcha dvere, no, nikto normálny, takže my sme tu každý deň na to, aby sme sa dohodli a hľadáme kompromis v tých veciach. Len na ten kompromis, aby bol čím skorší, potrebujete druhú stranu. A tá nedohoda je zatiaľ teda už iba na tom bode o tých platoch? Nie, my sme ešte sa nedohodli na ostatných bodoch. Naformulovali sme si predbežne, ako by to malo vyzerať, sme si vysvetlili. V tomto sme sa približne zhodli ústne, že by teda boli ochotní pristúpiť na tie ostatné veci v tom ústnom prísľube. Potrebujeme to ešte naozaj vidieť na papieri, ako to bude vyzerať, ako budú prijímať niekedy, ktoré zmeny zákonov. Takže tieto veci sú ešte rozbehnuté.
neuzavreté. Ja by som sa ešte na to pani opýtala, mohli by ste ešte raz uviesť presne, čo sa týka tých platových požiadaviek, aká je tá požiadavka vaša z vašej strany, z ktorej nechcete ustúpiť? Lekári ustúpili pri koeficiente, ktorý sa týkal neatestovaného lekára z 1,7 na 1,4, pri atestovanému lekárov z 2,8 na 2,5, teda na ponuku vlády, čo sa týka koeficientov, s tým, že my žiadame, aby za rok praxe bol navyšovaný koeficient 0,03 počas maximálne 30 rokov. A hovorím o tej definitívnej dohodný nás delí 40 miliónov eur. Minister financií už včera na tlačovej konferencii spolu s ministrom zdravotníctva Vladimírom Lengvarským informovali, že navyšovanie platov nie je možné. No väčšina bodov by mala byť splniteľná. Lekári alebo odborári z Lekárskeho odborového združenia naďalej stoja za tým, že chcú 44-59% navyše. My to jednoducho nevieme dať a ani to nedáme. Áno, pýtali sa alebo povedali, že ale dobre, vy nám to nedáte dnes, dáte nám to určite po 1. decembri. A som povedal, že nedáme, lebo jednoducho na to nemáme. A ja naozaj pevne verím, že žiaden lekár nedopustí, aby kvôli jeho chtíču mať z roka na rok o 59% vyšší plat nám zomierali chorí ľudia v nemocniciach. Ja pevne verím, že na konci možno tí ľudia, ktorí túto ponuku nepríjmu, budú možno len tí odborári. Ale radoví lekári v nemocniciach uznajú, že plus 35% alebo 25% či 30% pri 25% pri 10-ročnej praxi alebo 28% nárast štartovného platu mladého lekára, nástupný, či ak sa nazýva ten plat, 28% z roka na rok alebo plus 400 eur v hrubom, že je naozaj veľmi férová ponuka. A tú ponuku sme dali v mene všetkých nás, zároveň s vedomím, že zdravie je najvyššia hodnota a zároveň priznávam, ak by sme neboli takto tlačení do kúta, by sme takto vysoké ponuky nedávali. Keď ste si vlastne prečítali ich poznámky, alebo čo dávali vlastne k tým 7 bodom, sú takto splniteľné, ako to oni momentálne definujú? Tak ja si myslím, že väčšina tých požiadaviek už bola prediskutovaná ústne. My nevedeli sme písanú podobu dneska, ako som bola prvýkrát a väčšina z nich samozrejme je splniteľná. Niektoré sa už plnia, niektoré sú dokonca splnené, hlavne v 7. bode, čo sa týka boda memoranda v súvislosti s transformáciou nemocníc alebo s optimalizáciou siete, tak tam sme si setli, že tie veci sú už zapracované v súčasnom zákone a nie je treba to nejakým spôsobom potencovať, ale v princípe všetky tie veci sú diskutovateľné. Ja nevidím možno, že na pár detailov nejaké veci, ktoré by mali byť prekážkou k uzavretiu memoranda. Takže ten bod, aj tak, ako povedal pán minister zdravotníctva, tie body sú pri dobrej vôli bez problémov splniteľné. Sú to veci, na ktorých možno 80% už sú urobené, alebo sa na nich naozaj intenzívne robí a každý z nás ich považuje v súlade so zdravým rozumom. Ale naozaj ten kruciálny bod sú platy. Holienčíková z televízie Markíza, zajtra je rokovanie na ministerstve zdravotníctva. Do obeda majú povedať, či prijali požiadavku platovú alebo nie. Ďalšie rokovanie na úrade vlády dá sa očakávať zajtra, alebo ako to ďalej máte dohodnuté? Ja predpokladám, my sa dohodli, že do 12. hodiny zajtra nám dajú naozaj definitívne vedieť, lebo ja som dnes ráno mal taký skorý pocit, že teraz sa ideme baviť možno týždeň o tých 7 bodoch. A potom sa dostaneme k platom, k tomu neurologickému bodu deň pred termínom a zrazu zistíme, že nie je dohoda. To by bolo veľmi veľké riziko a naozaj aj z pohľadu verejného záujmu zároveň máme snahu chrániť životy a zdravie ľudí, tak my nemôžeme čakať na poslednú chvíľu. Čiže treba zajtra chlapsky povedať, dohoda je alebo nie je. V prípade, ak je, tak všetci si podajme ruky a nezávidíme lekárom. Majú dobrú prácu, ťažkú prácu a chválihodnú prácu a pre nás všetkých dôležitú. Keď sa nedohodneme, ale musíme spustiť plán B a pokúsiť sa naozaj o to, aby nám nezomeral žiaden človek v nemocnici kvôli tomu, že lekári dajú výpovede. Čiže spustiť ochranné opatrenia a pokúsiť sa zachrániť situáciu z druhej strany. Aktuality na hlas. Stručne a jasne. Sme v závere. Za pozornosť ďakujú Adam Oleš a Jaroslav Barborák. Aktuality na hlas. Stručne a jasne.